predvolebnom dueli sa dnes proti sebe postavia kandidáti Slovenskej národnej strany a Kresťansko-demokratického hnutia. Za Slovenskú národnú stranu kandiduje vo voľbách Jaroslav Paška. Na kandidačnej listine má číslo 2. Žije v Bratislave, má 65 rokov. V súčasnosti je poslancom Národnej rady a tiež podpredsedom parlamentného zahraničného výboru. Milan Majerský sa vo voľbách uchádza o mandát poslanca z miesta číslo 2. Kandiduje za Kresťansko-demokratické hnutie. Má 48 rokov a žije v Levoči. V súčasnosti je predsedom Prešovského samosprávneho kraja. V Kresťansko-demokratickom hnutí zastáva funkciu podpredsedu. Voľby do Národnej rady sa budú konať 29. februára. Pristupujeme k ďalšiemu duelu, ktorý máme na programe dnes večer. Naživo sú v štúdiu televízie Teatry s nami páni Jaroslav Paška a Milan Majerský. Vítajte u nás. Dobrý večer. Ďakujem, že ste si našli čas pre divákov televízie Teatry. V tomto formáte sa, myslím, stretávame po prvý krát. Určite bude ľudí zaujímať, aké možné témy máte spoločné, v akých témach sa nezhodnete. Obidvaja máte 10 minút k dispozícii a do diskusie sa môžete hlásiť. Páni, ako vnímate posledné dianie v Národnej rade z hľadiska predložených návrhov, zákonov, ako aj ich dopadov na štátny rozpočet, no ale z hľadiska aj spôsobu, ako na ne zareagovala opozícia? Vy ste mali možnosť, pán Paška, to vidieť priamo. Mňa mrzí tá reakcia opozície. Ja si hovorím, že je pred voľbami a že nie každé skrátené legislatívne konanie v Národnej rade je v súlade s ich predstavením o tomto procese, ale treba si uvedomiť, že tak ako v tomto čase Národná roku je v skrátenom legislatívnom konaní, tak aj bývalá vláda pani Radičovej často použila tento proces. No a rokujeme o veciach, ktoré sú pre občanov, pre ľudí, či sú to rodinné prídavky, zvyšené rodinných prídavkov, alebo 13. dôchodok, čo sú absolútne legitimné práva našich občanov, aby sa k týmto finančným prostriedkom dostali. A mrzí ma aj postoj našich koaličných partnerov, myslím pána Bugára, ktorý bol pred chvíľkou v relácii, pretože tento návrh je v súlade s programom vyhlásení vlády. Takže pokiaľ sme sa zhodli v rámci programového vyhlásenia na tom, že budeme pomáhať aj mladým rodinám, aj dôchodcom, tak v tomto programe pokračuje súčasná vláda do konca svojho mandátu. A v rámci tohto svojho mandátu sa rozhodla vzhľadom na to, že prišli isté pozitívne výsledky v rámci hospodárskeho výsledku záverečného štvrťroka, aj s prognózou na január a na ďalší štvrťrok, tak sa rozhodla, že využije svoje kapacity a svoje možnosti na to, aby poskytla nádej, ale aj legislatívu, ktorá umožní tú nádej naplniť našim dôchodcom a mladým rodinám, získať ďalšie finančné prostriedky pre svoj život. Ako ste vnímali dianie, zrejme len sprostredkovanie, vy, pán Majerský? Tak vláda Smeru je tu 12 rokov. Posledné 4 roky spolu so SNS a Mostom HIT. Most HIT sa od tejto akcie týchto dvojkoaličných partnerov dištancoval. Ale na druhej strane treba povedať, že morálne zlý motív nemôže priniesť dobré výsledky. Nemôžeme čakať primerane dobrú reakciu opozície, ktorá je v parlamente, že bude kvetnatá alebo neviem aká, keď vláda na poslednú chvíľu v skrátenom legislatívnom konaní pripraví takéto opatrenia. Mali na to celé 4 roky. Mali celé 4 roky na to, aby pripravili dobré adresné spôsoby pomoci či už rodinám v rámci prídavkov na deti, alebo dôchodcom, seniorom. Dokonca vláda Smeru pred 10 rokmi mala billboardy, kde mala 13. dôchodok. 4 roky v tomto volebnom období mohli pracovať na tom, aby 13. dôchodok bol, a nie takto na poslednú chvíľu. Z môjho pohľadu ide o kupovanie voličov za štátne peniaze. Ďakujem veľmi pekne. Chcete reagovať? To už je povedal, by som taká propaganda, ale fakt je ten, že nie je to kupovanie, pretože tie finančné prostriedky dostanú ľudia, ktorí si zaslúžia. Tá vláda alebo tí poslanci si s tým nikoho nekupujú. Je to, povedal by som, ich právo na to, že keď sa zlepší hospodárska situácia, aby mali lepšie
hospodárske podmienky aj oni, títo naši občania. No a to, že sa to skôr nezrealizovalo, tak to je dôsledok toho, že nám začala padať ekonomika prakticky od začiatku tohto roka a až v závere, v poslednom štvrťroku sa objavilo hospodárske oživenie. Takže je to, povedal by som, v súlade s tým, ako sa vyvíja ekonomika Slovenskej republiky a teda je to istý priestor na zlepšenie. Mohli sme to nechať na budúcu vládu, ale bohužiaľ treba povedať, že v tých nových politických stranách, ktoré sa uchádzajú o moc a ktoré majú nádej byť zvolené, je veľa takých ekonomikov a prognostikov, ktorí hovoria, že treba naozaj šetriť a viacej šetriť a potom by sa tým ľuďom naozaj už toľko peniazí nedostalo. V žiadnom prípade nepochybujem o tom, že treba pomáhať aj dôchodcom. Ja som za to. Ale nemôžeme to robiť takýmto spôsobom na poslednú chvíľu. Zoberme si, že 4 roky ste mali na to, aby ste dvihli dôchodky ľuďom, ktorí majú 200-eurové dôchodky. Skúste vyžiť z 200-eurového dôchodku a spýtajte sa na kvalitu života týchto ľudí. Pán Kolár, niečo asi ušlo, pretože sme zvýšili tie minimálne dôchodky práve v závere volebného obdobia a už v tomto čase nabiehajú o 50-55 eur mesačne vyššie dôchodky tým, ktorí majú najnižšie dôchodky. Takže trocha treba sledovať, čo sa deje. Ďakujem. Ďakujem pekne, páni. Pôsobíte obaja v opačných kútoch Slovenska, v Bratislave, v Levoči, respektíve v Prešove už v súčasnosti. A prečo sú medzi týmito opačnými kútmi Slovenska také veľké rozdiely? Čo chcete urobiť preto, aby sa zmenšili? Nech sa páči, kto z vás? Nech sa páči. Ďakujem pekne. Slovensko nekončí pod Tatrami. Slovensko pokračuje až ku ukrajinskej hranici a vidíme, že Slovensko, na východe Slovenska sa vyľudňuje a ľudia prichádzajú za kvalitnejším životom práve do Bratislavy. Skúste si tak zobrať štatisticky, koľko veľkých investícií prišlo na východ Slovenska. Ani jedna. Dokonca štát ešte prispieva ľuďom z východného Slovenska na to, aby sa sťahovali za prácou na západ krajiny. Je to ako neľudské vysťahovanie z pomoci legislatívy ľudí z východného Slovenska na západ krajiny. Ak by sme pripravili jedného veľkého investora na východ krajiny, ľuďom by sa určite zlepšila kvalita života. Samozrejme, s tým úzko súvisí infraštruktúra, dobudovanie diaľnice a tak ďalej a tak ďalej. Takže zbytočne sa budeme utešovať tým, že máme nízku nezamestnanosť, lebo v porovnaní s krajinami, ktorí sú naši susedia, s krajinami V4, kde Poliaci majú 3,3% nezamestnanosť, Maďari 3,4%, Česi dokonca 2% nezamestnanosť. My stále bojujeme s 5,7% nezamestnanosťou, kde už nás predbehlo aj Rumunsko. Takže toto sa dá zastaviť jedine tým, že veľký investor príde a pomôže východu. Samozrejme, s tým úzko súvisia ďalšie pridružené firmy, ktoré budú v rámci týchto komponentov a konzorcií spolupracovať na zamestnanosti. Ten investor tam príde, keď tam bude infraštruktúra, to znamená, to je zrejme najprv priorita. Presne tak. Dobudovať infraštruktúru. Pán Paška? Ja by som potvrdil to, čo povedal pán Majerský. Ono v princípe je tam chýbajúca infraštruktúra, potom možno aj katastrofálna privatizácia tých podnikov, ktoré dávali zamestnanosť v tomto regióne. Takže tie sa už neoživili, nefungujú, neprinášajú pracovné príležitosti. Troška tam je možno aj nedostatok a chýbajúce, povedal by som, schopnosti manažmentu, regionálneho manažmentu, tým nehovorím o vás, lebo vy ste v novej funkcii. Ale to, že finančné prostriedky, ktoré dáva Európska únia na rozvoj karpatského regiónu v rámci medzinárodnej spolupráci Poľsko, Maďarsko, Slovensko, sa nevyužívajú tak, ako by sa mohli na pozdvihnutie tohto regiónu. To je tak trocha aj chyba toho slabšieho zapojenia do tohto projektu. No a z hľadiska perspektívy naozaj treba sa tomu venovať veľmi solidne. Nebude stačiť zrejme robiť a výjazdové zasadnutie vlády, len by som chcel upozoriť na jednu vec. Finančné obdobie Európskej komisie od 2020 do 2027 je posledné, keď budeme mať vlastne väčší príjem z Európskej únie na to, aby sme svoje regióny posilnili. A potom v 27. roku už to bude povedal by som, že budeme dostávať veľmi symbolické príspevky z Európskej únie. Takže z tohto pohľadu sa treba usilovať v tomto období. Možno aj preto vláda v tomto volebnom období rozhodla o tom, že zapojí regióny, vyššie územné celky do čerpania eurofondov napriamo, až to nepôjde cez vládu. Takže iba si treba pripraviť naozaj dobré projekty z hľadiska vyšších umelých celkov a rýchlo sa do toho pustiť, pretože naozaj je to posledné obdobie, keď sa dá čerpať. To je práve otázka, ktorú som chcel smerovať na pána Majerského. Ako sme využili tie peniaze doteraz, ktoré sme mali na vyrovnávanie regionálnych rozdielov a ako ste pripravení prijať tie ďalšie peniaze práve za týmto účelom na základe tej výzvy, ktorá je aktuálna?
Tak je to skúsenosť aj napríklad z Poľska, kde na vojvodstva idú eurofondy. U nás sú, je to tzv. IROP, integrovaný regionálny operačný program. Ak by išli priamo na jednotlivé vyššie územné celky, boli by tieto peniaze bližšie k ľuďom, bližšie k regiónom, bližšie k starostom, k primátorom a nemuseli by fungovať tak, ako to je doteraz cez jednotlivé ministerstva. A ľudia by mali o mnoho rýchlejší úžitok. Skúste sa spýtať ktoréhokoľvek primátora alebo starostu, keď napíše projekt v rámci výzvy, ktorá momentálne je, od doby napísania projektu do doby ukončenia projektu je nesmierne dlhý čas, častokrát aj 4 roky a viac napíše projekt, doba realizácie, kontroly, byrokratizácia celého procesu, nespočetné množstvo kontrol a potom realizácia. Kontrola a samotné napísanie projektu trvá dlhšie ako realizácia, výstavba ktorejkoľvek cesty, školy, sociálneho zariadenia. To je nešťastný proces. Preto veľmi vítam tento krok, aby konečne boli tieto finančné prostriedky z Európskej únie práve na vyšších územných celkoch. A budete mať projekty, aby ste ich využili? Samozrejme, jednotlivé programy, ktoré budú zamerané na vyššie územné celky, ktoré stanovia v rámci Rady partnerstva pre starostov, primátorov, občianske združenia a všetkých zainteresovaných partnerov, budú projekty na rozvoj celého regiónu. Mm-hmm. Pán Paška, 80% verejných výdavkov na Slovensku je krytých z fondov Európskej únie. Je to naozaj veľký, veľký podiel. Nehrozí, že sa naše samosprávy, náš štát stane závislým od týchto príjmov? Budeme si vedieť generovať vlastné zdroje aj v situácii, keď už nebudeme môcť byť prijímateľmi financí z eurofondov? No, je to problém Slovenskej republiky. My sa už naučili, že veľké investičné celky, alebo povedal by som veľké projekty na financie Európska únia, aspoň sa podieľa najmä ale aj v regiónoch, ako ja neviem, výstavba kanalizácie, vodovodov a podobne, proste aj opravy škôl napríklad a podobne, proste všetky také väčšie, rozsiahlenejšie investície popri diaľniciach samozrejme idú z prostriedkov Európskej únie. Tých prostriedkov bude menej, ako som naznačil, po roku 2027. A preto naozaj budeme musieť aj v rámci štátneho rozpočtu hľadať rozvoje financí na rozvoj, na nemocnice, na dobudovanie ciest a podobne. Takže z tohto pohľadu nielen pred budúcou vládou, ale ďalšími vládami potom musí byť tá úloha vytvárať rezervy. Rezervy na budovanie, na investície. A myslíme si, že budeme musieť ďaleko efektívnejšie finančné zdroje, ktoré Slovenská republika vyprodukuje, využívať. Ale chcel by som upozorniť jeden problém, ktorý sa už dlhodobo ťahá s nami, a to, že nám veľa peňazí odchádza do zahraničia v rámci vývozu ziskov spoločností, ktoré u nás podnikajú. Ak sa nám podarí tieto zisky umiestniť na Slovensku, alebo nevyviesť do zahraničia, ale umiestniť presvedčených investorov, aby investovali na Slovensku, tak nám to veľmi solidne môže pomôcť k tomu, aby sme Slovensko rozvíjali. Mm-hmm. Tu keď môžem, ja ešte doplním. To je možno dobrý názor, len tu musíme zvýšiť konkurencieschopnosť. Skúste si prečítať posledné číslo trendu, kde sa jasne hovorí, že Slovensko je spomedzi krajín V4 najmenej konkurencieschopnosti. Založte si firmu. Trvá to nespočetne dlho, týždňov, dní. Skúste si vyžiadať stavebné povolenie. To je tiež taký dlhý proces, že človek stratí chuť do niečoho ísť. Čo sa týka eurofondov, oni tu nebudú stále. Ale eurofondy, ak dobre nastavíme, samozrejme, môžeme ich aj dobre potom čerpať. Slúžia na rozbeh, nebudú tu večne, ale môžu nám pomôcť v naštartovaní. Ja súhlasím s tým, že naozaj tá administratívna záťaž je stále veľká, napriek tomu, že sa robia opatrenia, ktoré sa týkajú najmä informatizácie úradov. Nefunguje to tak, ako by to mohlo fungovať. Je ešte pred nami zrejme tá úloha dokončiť túto informatizáciu verejnej správy, štátnej správy a povedal by som aj prenos tých dát v rámci jednotlivých úradov. A čo sa týka stavebného zákona, odkladá sa už niekoľko volebných období prijatie nového stavebného zákona, takže to je naozaj úloha vážna. A treba sa s ňou pobiť. A čo je dôležité, je zjednodušiť ten celý proces schvaľovania investičných celkov. Mm-hmm. Pani, poďme na ďalšie kolo otázok. V prípade, že by ste boli, pán Majerský, zvolený do funkcie poslanca Národnej rady, ponecháte si aj funkciu v samospráve, funkciu predsedu Prešovského vyššieho územného celku?
Tak je to často kladená otázka aj tým, že chodíme pomedzi ľudí na jednotlivých mítingoch. Táto otázka padá. Je legitímna. Samozrejme, ja s ňou rátam. Treba si uvedomiť vážnosť situácie, čo sa týka KDH. Kresťansko-demokratické hnutie posledné 4 roky je mimo parlamentu a preto musí siahnuť po, môžeme povedať, záložníkoch alebo po zálohách. Kresťansko-demokratické hnutie má 2500 poslancov, či už v obciach, mestách alebo v vyšších územných celkoch. Má 200 starostov a primátorov. Má župana v mojej osobe. A týchto najznamejších ľudí, dokonca ľudí, ktorí už niekoľkokrát obhajili svoje posty, sme niektorých dali aj na kandidačné listiny. Takže nebudeme sa tým tajiť. Každý jeden z nich, ktorý by bol zvolený do Národnej rady, mohol by poberať iba jeden plat. Legislatíva je zmenená. A som presvedčený, že takto môžu pomôcť aj svojmu regiónu, svojmu mestu, svojmu okresu, svojmu kraju. A nakladal by som asi takto aj ja so svojím mandátom. Ale čo je dôležitejšie, o tom, či v prípade zvolenia by som nastúpil na post poslanca Národnej rady, by som sa rozhodoval určite po voľbách. Nie teraz vopred, lebo otázne je, či Kresťansko-demokratické hnutie bude opozičnou stranou v parlamente alebo koaličnou. A od toho potom by som urobil záverečný verdikt. Ďakujem pekne. Pán Paška, vy ste boli aj poslancom v Európskom parlamente. Je to teoretická úvaha, ale na sklonku tohto volebného obdobia budú opäť voľby do Európskeho parlamentu. Budete sa opäť uchádzať o takú funkciu? Je to strašne ďaleko. Ja si myslím, že tej práce na Slovensku je dosť a tomu sa treba venovať. My sme rozbehli v rámci tohto volebného obdobia, povedal by som, silnú reorganizáciu alebo silné programy, ktoré Slovenská národná strana priniesla do politiky. Veľmi sme sa snažili pomôcť predovšetkým ľuďom, ale vo celom tom spektre od mladých rodín cez drobných podnikateľov smerom k niektorým odvetviam, ako sú napríklad pedagógovia, či vojaci, policajti a podobne, kde štátna správa mala priamu ingerenciu. Priniesli sme projekty 13. a 14. platu, priniesli sme 5 dní dovolenky pre mladé rodiny, aby sme im pomohli. Takže povedal by som tie programy, ktoré sme si pripravili pre spoločnosť, pre ľudí, aj smerom k dôchodcom, tak tie boli úspešné a chceme v tom pokračovať. Uh-huh. Takže pokiaľ sa bude ekonomike dariť a máme, povedal by som, také programy, ktoré sa budú smerovať aj k zlepšeniu efektivity ekonomiky, hospodárstva, to, čo naznačil pán Majerský, aj zjednodušenia štátnej správy, zlepšenia podnikateľského prostredia, tak ak sa to bude dariť, tak má to zmysel, aby sme sa ďalšie 4 roky tomu venovali. Pani, viem, že politici nemajú radi a novinári to často zneužívajú. Také tie otázky, kto s kým a či by ste boli ochotní ísť vládnuť s tým a koho vylučujete zo spolupráce. Ja sa to spýtam trochu inak. A obe vaše strany majú vo svojom logu ešte stále, ak sa nemýlim, katolícky kríž. Vy tam máte dvojkríž, vy tam máte ten jednoduchší. A takto je to s viacerými politickými stranami na Slovensku. Vždy, keď sú nejaké úvahy, tak sa rozmýšľa o pravicovej koalícii alebo ľavicovej koalícii, národnej koalícii. Nikdy sa neuvažuje o kresťanskej koalícii. Viete si predstaviť, že by vznikla aj vláda alebo nejaká politická sila zložená z viacerých politických strán, ktorí by sa stretli na kresťanstva a na báze týchto konzervatívnych hodnôt, ktoré kresťanstvo obsahuje. Dovoľte mi len vymenovať tie strany, ktoré majú teda takéto razenie, okrem vašich Slovenskej národnej strany a Kresťansko-demokratického hnutia. Určite medzi konzervatívnych patrí Oľano, určite tam patrí Za ľudí, určite tam patrí Kotlebová ľudová strana, naše Slovensko. Nech sa páči. My sme ukázali v tomto volebnom období, že vieme spolupracovať aj s ľavicovou stranou, stranou Smer, a vieme spolupracovať aj s maďarskou stranou. Pretože ak sa dobre nastaví volebný program a je orientovaný smerom k tomu, aby sa ekonomika dvíhala, aby sa pomáhalo ľuďom, aby štát ako taký rastol, tak keď sa vylúčia niektoré tie kolizné body, ktoré v tých programoch politických stran občas sa objavia, tak tá spolupráca môže byť veľmi efektívna, môže byť veľmi účelná. A sme presvedčení, že aj po týchto voľbách je možné zostaviť rozumnú koalíciu. Samozrejme, treba sa vyhnúť extrémom, ktoré by mohli ohroziť jednak spoluprácu, ale ktorí by mohli diskreditovať Slovensku republiky navonok. Takže z tohto pohľadu sme veľmi opatrní samozrejme v tom, čo budeme voliť po voľbách, aké správanie. A uvidíme podľa výsledkov, aké dostanú jednotlivé politické strany, ako sa bude formovať vláda. Ale ako som povedal, my si robíme nádej, že je možné aj v tomto volebnom období zostaviť dobrú vládu, ktorá potiahne Slovensko ďalej. Záleží samozrejme od výsledkov tých politických strán, ktoré
sú v politickej súťaži. A mohla by to byť konzervatívna vláda z vášho pohľadu? Mohla by to byť konzervatívna vláda, lebo samozrejme ten konzervativizmus sa dá hodnotiť, povedal by som, viacerými stupňami miery tej spolupráce alebo konzervativizmu. Viete, aj v tomto období sme mali snahu, povedal by som, presadiť niektoré tie konzervatívne témy. Napriek tomu, že ako ste naznačili, tých poslancov takto hrazených bolo dosť v Národnej rade, tak sa nepodarilo. Napríklad otázka istanbulského dohovoru je stále na stole, napriek tomu, že sme presvedčení, že by sa malo dať presadiť toto odmietnutie istanbulského dohovoru, aj keď si myslím, že v tomto prípade to je baby, za ktoré znášame, povedal by som, výsledky dnes my, ale ktoré kresťansko-demokratické hnutie ako také zanedbalo, pretože istanbulský dohovor podpisoval vláda pána Figela a v podstate dodnes sa trápime s týmto dohovorom, ktorý už dávno mal byť odmietnutý. Pani Radičovej, ale pod predsedom vlády bol pán Figel a on tam bol tým garantom toho konzervatívneho smeru. On to mal zastaviť, aby k tomuto prijatiu dokumentu nedošlo. No takže po 10 rokoch vlastne zápasíme s týmto problémom a napriek tomu, že to máme už tretíkrát v Národnej rade, tak poslanci KDH, ktorí sú dnes na kandidátke KDH, nám za odmietnutie tohto dohovoru nehlasovali. Ďakujem pekne. Vrátim sa k tej pôvodnej otázke. Či si viete predstaviť spoluprácu na báze konzervativizmu a kresťanských hodnôt? V prvom rade by som možno naznačil, že nejde o katolícky kríž, ktorý máme v logu. Ide o kríž, o obyčajný kríž. My máme totiž na kandidačnej listine a v podstate aj členov, aj evanjelikov, aj katolíkov, či už sú to rímokatolíci alebo grékokatolíci. Máme dokonca aj neveriacich. Nie je to jednoducho o tom, či je veriaci alebo nie, ale ide o to, že či je schopný zastávať určitý alebo nejaký hodnotový svet, ktorý my v programe máme, v stanovách máme, a o tom je celé kresťansko-demokratické hnutie. My sme už minulý rok, v roku 2019, vylúčili spoluprácu s určitými politickými stranami z rôznych dôvodov, či už išlo o korupčné škandály, či už išlo o extrémy, ktoré zastávajú, a bola to politická strana Smer, SNS a samozrejme Kotlebovci, ľudová strana Naše Slovensko. Takže my tohto sa držíme, to je v podstate určitý uzus, ktorý sme prijali na rade, na celoslovenskej rade KDH. Kresťansko-demokratické hnutie je politická strana, ktorá má orgány, ktorá má predsedu, ktorá má členov, 8 tisíc členov. A nie je jednoduché teraz povedať si, my to zmeníme len tak. Ideme z dola. Vždy je to, a vždy verím, že aj bude, hnutím z dola, kde ľudia, ktorí sú členmi tejto politickej strany, budú rozhodovať o dôležitých krokoch, ako sa rozhodne. A tu by som, pán kolega, sa veľmi ohradil na to, že kresťansko-demokratické hnutie je za istanbulský dohovor. Je to absolútny nezmysel. Kresťansko-demokratické hnutie je za ochranu žien, nie za ochranu istanbulského dohovoru. Mali ste toľko možností zrušiť istanbulský dohovor, mali ste ho na stole v parlamente, mali ste možnosť cez vládu, neurobili ste to. Pohadzujete si to z parlamentu do vlády, z vlády ku prezidentke a dookola. Už dávno to malo byť zmietnuté zo stola. Vždy budeme na strane žien, vždy budeme na strane týraných, na strane tých, ktorí sú nejakým spôsobom utláčaní, a rozhodne to nebude istanbulský dohovor, ktorý budeme chrániť. Poslankyne, ktoré prešli k nám a poslanec, ktorý prešiel k nám, sú jednoznačne proti istanbulskému dohovoru a sú za ochranu žien a všetkých utláčaných. Viete, tak len aby sa o ňom rokovalo tým istanbulskom dohovoru, aby hlasovali za odmietnutie istanbulského dohovoru. A pripomínam, že vláda, ktorá prijala a podpísala istanbulský dohovor, bola vaša vláda, spoločná vláda z SAS, z SDKU a vtedy myslím, že aj z niektorých SMK. Z maďarských strán. SMK. Pán kolega, keď bol Pochod za život, niektorí vaši poslanci sa prišli odpromovať na akciu, sprievodnú akciu Go za život. Na druhý deň alebo o dva dni v parlamente hlasovali úplne inač. Takže skutky. Nie slova. Skutky rozhodujú o týchto veciach. Skutok je to, že bol podpísaný istanbulský dohovor. Skutok je to, že poslanci za SNS hlasovali úplne inač, ako hovoríte tu teraz pri tomto pulte. Neviem. To neviem, o čom hovoríte. Tak si pozrite na hlasovanie vašich poslancov za SNS. Tak to som videl. Je 100%. Ďakujem veľmi pekne. A páni, toto je samozrejme otázka, ktorá takisto patrí do politiky. A opýtam sa trochu inak. Vy si myslíte, že by nepomohlo prijatie istanbulského dohovoru tomu, o čom napríklad hovoril aj súčasný generálny prokurátor ako svojej priorite? Potieraniu násilia na ženách. Je to na Slovensku problém? A
nepomôže istanbulský dohovor a jeho prijatie riešeniu tohto problému? Pán Paška, máte ešte 14 sekúnd, nech sa páči, ak chcete odpovedať. Sú tam iné problémy ako ochrana na ženách. Ako iste viete, sú tam, povedal by som, rodové definície, ktoré sú v súlade s rímskym štatútom trestného práva, trestného tribunálu. A to nám vnáša, povedal by som, dvojtvárnosť do posudzovania rodových záležitostí, ktoré potom môžu byť problémom v reálnom živote, pretože sa jedná o medzinárodnú zmluvu. Vyčerpali ste si svoj čas. Veľmi pekne ďakujem. Vaša odpoveď, pán Majerský? Tak ochrana žien a vôbec ochrana slabších a utlačaných je určitým stupňom indikácie, na akej úrovni je spoločnosť. A ak sa naozaj úprimne snažíme pomôcť týmto utlačaným, či už sú to ženy, siroty alebo ľudia, akýkoľvek ľudia, tak nemôžeme tam nejakým tajným spôsobom vpašovať nejaké ideológie, ktoré sú nepriateľné. Toto je aj stanovisko kresťansko-demokratického hnutia. Ja som to už povedal, KDH chráni ženy a nie istanbulský dohovor. Ďakujem pekne. Pán Majerský, zostáva vám 20 sekúnd. Nech sa páči, vaše posledné slova. Kresťansko-demokratické hnutie je tu už 30 rokov. My sme 17. februára oslavili 30. výročie. Chceme, aby Slovensko bolo spravodlivé. Záleží nám na tom. A verím, že aj dnešný deň, kde je druhé výročie úmrtia Janka a Martiny, pohne ľudí a príjme ich tomu, aby Slovensko mohlo byť a má nádej na spravodlivosť. Pani, ďakujem vám veľmi pekne. Obidve ste si vyčerpali svoj čas. Ďakujem vám za zaujímavý duel. Budem sa tešiť na naše ďalšie stretnutia v témach dňa. Príjemný večer. Ďakujeme. Dobrý večer. Dovidenia.